Mnohí z vás majú isto veľmi veľa skvelých nápadov, ktoré ste ešte nestihli zrealizovať. Vďaka novootvorenému vzdelávaciemu centru v našom meste to však môžete zmeniť. O čom je reč, vám prezradíme v našej nasledujúcej reportáži. V Novom meste nad Váhom sa otvorilo nové vzdelávacie centrum s názvom Stage, určené pre všetkých ambicióznych ľudí, ktorí chcú zrealizovať svoje nápady. V podstate financuje to a zabezpečuje to naša spoločnosť Revomind.com. Ide o to nájsť kvalitných ľudí v Novom meste nad Váhom. Sami si programujeme vlastnú sociálnu platobnú sieť a máme veľký problém nájsť ľudí. Preto sme sa rozhodli spraviť to trošku inak. Vychovať si ich. Jeden z našeho tímu, programátor, je lektor, ktorý učil dlhé roky na IT škole, takže poskytneme ho zadarmo na tie školenia. Ľudia tu okrem iného získajú dostatok informácií a zručností z oblasti programovania web stránok. Ono sa to zdá, že web stránka ako web stránka, ale keď si zobriete Facebook, to je tiež web stránka, i keď tak komplikovaná, že už sa tomu skôr hovorí web aplikácia. A tieto web aplikácie, to je momentálne asi najviac v kurze. Drvivá väčšina všetkých novo vyvíjaných programov je prepojených cez internet ako web aplikácia. Otvoríte iba prehliadač a tam zadávate kľudne aj účtovníctvo ako web aplikácia, všetko ako web aplikácia. Má to obrovskú výhodu. Tie dáta sú dostupné skadekoľvek potom. Kde máte internet a prehliadač, dáte meno, heslo, prihlásite sa do účtovníctva, hoci aj z dovolenky a niečo tam upravíte. Dneska 3/4 všetkých novovznikajúcich programov sú web aplikácie. Takže nepomôžete si, musíte vedieť tvoriť pre ten prehliadač. To HTML, CSS, JavaScript. Toto keď sa naučia, tak majú prakticky o prácu postarané. Cieľom nového vzdelávacieho centra je vytvoriť komunitu, ktorá bude spoločne rozvíjať svoje nápady. Ozvali sa nejakí chalani, ktorí vedia učiť programovanie, nejaký .NET, CSS, HTML, že tí sú ochotní nám tu učiť v podstate mladých ľudí, ale aj kohokoľvek zadarmo. Máme tu nejaké kurzy angličtiny, tu budeme mať. Tiež jedna pani učiteľka sa nám ozvala, že by tu chcela pre dôchodcov robiť nejaké základné kurzy s počítačom. Čiže všetko je to na ten štýl, že čo môžeš naučiť, tak prídi, postav sa sem a môžeš učiť. Základy práce s PC, Office, WordPress, webový vývoj, marketing, projektový manažment, dizajn a motivačné školenia. Toto všetko nájdete pod jednou strechou, a to na námestí Slobody v budove Slovenskej sporiteľne na prvom